nám krásny deň, milí diváci. Slovenský magazín Domovina dnes ponúka nasledujúce zaujímavosti. Malá škola, veľké plány v Šári-Šápe. V malebnej dedinke 50 km na západ od Budapešti a 25 km na juh od Ostrihomu, kde sa stretajú pohoria Pilíš a Gereče, žije v súčasnosti približne 3000 ľudí. Väčšina obyvateľov Šári-Šápu je slovenského pôvodu. Dôkazom toho je aj to, že v základnej škole sa skoro každý žiak na žiadosť rodičov učí aj slovenský jazyk. Mama mi dala koronu, že mám kúpiť rybu. Iskolánk tanuló létszáma 195 fő a magántanulónkkal együtt. Közülük 165 tanulónk az, aki szlovák nemzetiségi nyelvoktatásban részesül. Beiratkozáskor a szülők nyilatkoznak, választható a szlovák nemzetiségi nyelvoktatás. Ami a szlovák nyelvhez kapcsolódik, még a szlovák nemzetiségi kultúrát illetően, mit tudnak átadni a gyerekeknek az iskolán belül? Rengeteg rendezvényünk van a talén folyamán. Tavasszal, ősszel a hagyományokra épülő programjaink vannak, amit elsősorban a szlovák nemzetiségi nyelvet tanító pedagógusok készítenek elő. Milyen kapcsolatuk van az anyaországgal? Rendszeresen táborozásokat szervezünk Szlovákiában, ahol 30-40 fős csoportokat tudunk egy hétre, 10 napra kijutatni, ezt nagyon élvezik a gyerekek. De ebben a tanévben, szeptemberben erdei iskolán is részt vettek. Egy osztályi tanulót sikerült ebbe a programba bekapcsolnunk. My sme boli koncom septembra v škole prírode v Hronci. Cítili sme sa tam veľmi dobre. Našli sme si tam nových kamarátov. Veľa sme tancovali, spievali. Učiteľky boli veľmi milí, naučili sme sa veľa nových výrazov, boli sme vo Vysokých Tatrách. Radi by sme si tam vrátili aj na budúci rok. Okrem slovenčiny vyučujeme samozrejme slovenskú vzdelanosť, ale okrem týchto možností všetko využujeme, s kým môžeme obohatiť slovnú zásobu našich detí. Ako už naše žiačky hovorili pred chvíľou, boli sme v Hronci, v škole v prírode. Tam sa veľmi im páčilo a chcú sa vrátiť tam, na to isté miesto. Ale na to som veľmi hrdá, že už viac ako 20 rokov organizujeme letný tábor na Slovensku pre našich žiakov. To je týždenný tábor, vždy na inom kraji Slovenska. A tam strávime spolu so 40 žiakmi týždeň. Tam si nacvičujeme slovenčinu. To je dobrá tretina školy, ktorá sa zúčastní takéhoto letného tábora. Predpokladám, že finančne je to veľmi náročné. Ako to viete vyfinancovať, keďže je takýto veľký záujem o tento letný tábor? Píšeme súbohy, samozrejme, a už viac rokov dostávame podporu od Ministerstva ľudských zdrojov, z úradu Slovákov žijúcich v zahraničí, od celoštátnej slovenskej samosprávy, od miestnej slovenskej a obecnej samosprávy. Tak vyjde, že polovicu platia rodičia a polovicu získame z rôznych súbehov. Čo si myslíte, aký má prínos takýto pobyt na Slovensku? Pozitívne vplyvy majú deti a už keď sa vraciame koncom júna, tak sa už opýtujú, že na budúci rok ktorý kraj navštívime. Ja si myslím, že to je veľmi silná motivácia na to, aby sa učili po slovensky deti, aby poznali materinskú krajinu, majú možnosť na to, nech sa vyskúšajú, že ako rozumia tú slovenčinu, ako sa vedia vyjadriť v slovenčine. Aby namastili ten môj tragáč starý.